Peggy 16. Fuck! Poctivě, makat je fakt na hovno. Jak říká? Čau, zdraví vás Vito. Ďalšieho pokračovania na hru Mafia z rada Jimmyho. Dobre, máme zabiť. Už sme zabili. A ideme sa vrhnúť teda na ďalší partík. Už som bol aj u Harryho na zbrane. Ako som povedal, že to pôjdem off screen. No a uvidíme, co to bude za misiu. Vôbec si to už nepamätám. Aha, už viem. Má bouchačka! Celý dobrý. Ať stekne celá tvoje rodina! Aha, takže sme nesplnili misiu, čo? Nevadí, čilek, lídek. Asi sme už nesplnili tú misiu. Vidíme. Teraz sme už... Už boha! Zautali. Tak nič. Pôjdeme znova a dáme si iný cieľ. Nevadí. Pamätám si, že túto misiu som už išiel, ty kokos, na po 150 krát, ty kokos, chytal som úplne rage. Ha! Nikdy som mu nevedel prejsť, že nakoniec som mu prešiel. Pozor. Nakoniec to treba prejsť asi takým spôsobom, že... FAN! Zase. Nevadí, tak nech ma zabijú. Podezrivý asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Aspoň slow motion. Nevadí, tak teraz to budeme trošku failovať, pokým nájdem ten správny uhol, alebo čo, z ktorého... Mám zabiť, uvidíme. Nevadí. Nicméně. Pozor! Preboha. Vidíte, že idem ja? Pozor, taxikářu, gate ti rozpážu. Ak do cesty a... Rýchlo nejakého Tomáša. Dobrú noc, debile. Ja som ho nezabil. Si robíš piču už zo mňa. To vážne? To pre teba, ty kokot. Ty buzerant! Vydrbaný. Na minúty hovien. Ideme tam pešo. Sa na to môžem drbať. Ideme tam piešky. Dúfam, že tu budú čakať. S týmto to najskôr zabijeme. Ale ten má, on je obrnený, alebo jaká piča masná vyjebaná. Ty kokos, už tie rage prichádzajú. Nemáš peníze, vôbec nemáš. Vypadni z tý kary, kámo. To už hovno z toho je. Ešte aj bugujú dvere. Stratil si svoj cíl a jak ja svoj cíl mám nestratiť, ty kokos? Dobre, pohoda. Máme 3 minúty. 3 minúty failovania. Myslím, že toto je on taká krátka misia. Áno, jasné! Kokos, fízli predo mnou. Najlepšia vec. Kokoti. Bílá svinie. Však choď. Staj do piči vyjebanej, ty kokot. Najlepšie, ty kokos. Poď ich vybúrať. Nie seba, do piči, to není v pohode, Jimmy, kurva, ty kokot vyjebaný.
Ty máš všetko v pohode. Aj vajca máš v pohode. Do piči s takou... Dubu. Kľud, do piči. Už to kurva prichádza. Keď mne fízli pojebaný do piči, už som sa raz nasral, keď som išiel ešte on k tejto misie do piče, ma najbali vyjebaný fízli skurvený, ktorí sú na každom pojebanom kroku skurvenom. Vypadni. Ser na to, kamo, ser na to do piči ti hovorím. Hlasím vraždu, podezrený je ozbrojen. Dostan sa do bezpečnej zóny. Jak mi prekazia skurvený fízli túto misiu, tak sa vážne naserem, ty kokos. Vážne to je on tu bezpečná zóna? Alebo čo tu je? Tuto je! Hneď rovno, stoj! Stoj, ti hovorím do piči vjebanej! Kokot, najsko to máme, my sme buzranti do piči. Za 5 minút sme dali celú misiu, ja sa s vami lúčim. Fakujem celú mafiu dneska už a dovidenia, do počutia. Papík.